všetkých vítam mladé slečny, ženy aj staré mami na koncerte Vychovaná hudba Vody Franka Žena. Sme veľmi radi, že ste sa tento deň rozhodli stráviť práve s nami. Snežienky, tulipány, ale hlavne karafiát, to sú asi prvé obrazy, ktoré sa vám vybavia, keď sa povie Medzinárodný deň žien. Či už tento sviatok uznávate, alebo skôr zaznávate, je tento deň skvelou príležitosťou, aby ste všetkým ženám vo svojom okolí vzdali hold, úctu a prejavili lásku. Vychová hudba Vody Franka vám zahrá množstvo krásnych ľudových piesní a máme pre vás pripravené aj prekvapenie. Takže pre všetky ženy, ale aj mužov, ktorí sem prišli, práve príjemný umelecký zážitok. Všetko krásne na svete, čo sa zrodilo, je z lásky práve, z lásky k žene. A láska je častým motivom mnohých ľudových piesní, aj nasledujúci valčík Mamko moja a Polka vy stromečky sú toho dôkazom. Mamko moja, ja sa vydám, mať mám. Yeah.
ktoré pre vás máme pripravené, pretože našimi dnešnými hostiami sú talentovaní žiaci základnej umeleckej školy tu v Žarnovici, takže ešte sa nám tu predstavia a my budeme pokračovať na takú tú našu ľudovú hru. Ztratí pre nehajú chlapca.
saxofón. Teď, kdy padal sníh, a kste jich dospoznali tuto skladbu, Varvorka, koľko hráš na saxofón? Nebolo počuť, tretí rok tiež, takže ešte jeden veľký potlesk pre Varvorku. Takže oni nám zahrajú také tie modernejšie skladby, bude to Dixieland Salut, a potom to bude jedna krásna známa skladba z filmu Titanic. Thank you.